Som prvý družba. Ako mladom manželom prajem veľa zdravia, šťastia, lásky, veľa detí. Nech ten dom dokončí, aby sa mohli zajať tam opísť s nimi. Aby boli veľmi, veľmi, veľmi šťastní, aby sa tak ľúbili do konca života, tak jak sa ľúbia. To je všetko, čo im odkážem. Ľúbim ich veľmi. Chceli by som vám zdravím popriať všetko najlepšie v manželstve, veľa zdravia, šťastia a hlavne detičiek zdravých. Všetko do spoločného života, len to najlepšie a do roka peknú vnučku, aby naša Nina mala kamarátku. Milá Peťka, milý Rastík, prajeme vám všetko dobré do spoločného života, aby ste sa veľmi, veľmi ľúbili, aby ste boli zdraví, šťastní a ľúbim vás. To isté a ešte dvakrát toľko. A ešte nič. Milá Peťka a Rastík, prajem vám všetko len to najlepšie, aby ste spolu boli šťastní a aby sa vám splnili všetky vaše tajné sny a nič znovu. Takže milá Peťka a Rastík. To bolo jaké zlaté. Krásny život, krásne deti, zdravé samozrejme, aby ste sa mali veľmi radi a ľúbili do konca svojho života. Peťka, som veľmi rád, že som ťa stretol. Strašne ťa milujem a som veľmi rád, že sme mohli uzatvoriť manželstvo a strašne sľubujem, že sa o teba budem starať čo jak dokážem a splním ti všetko, čo len dokážem. Smuk. Cucko, môj najdrahší, chcem ti len povedať, že ťa milujem z celého srdca najviac na svete a strašne si prajem, aby tento deň ostal taký krásny a aby taký, aký je krásny tento deň, aby bol celý náš život. Strašne ťa milujem.